Nafukovačka, čo stojí viac ako 3 nové Fabie? Taký Rolls Royce medzi gumenými člnmi, a to sú člny Williams. Konkrétne teraz máme Sportjet 345. Pustíme si k tomu nejakú muziku, lebo to je múdry čln, ktorý má okrem iného aj rádio. Tu je Fusion, ktorý patrí pod Garmin. No, ale dosť bolo muziky, nech ma je počuť. Ako hovorím, čln je to v celku múdry, má to Rotaxový motor, ktorý má až 66 kW, čo je niečo okolo 90 koní, celkom slušné žihadlo na takéhoto drobca. Uvezie to 5 pasažierov, respektíve 425 kg. Výhodou je, že tu týmto gombíkom si ho dofúknem, koľko potrebujem. Zapneme si ho. Na displeji mám hĺbku, čas, teplota motora a rýchlosť. Tu si necháme v kilometroch. Určite trhačka na ruku. Vyradené. Štartujem. Obrovským rozdielom jetových motorov oproti tým klasickým, na ktoré ste zvyknutí, je, že ten klasický, keď máte okolo 100 koní, tak ako náhle si zaradíte vpred, tak cukne. Tu v tomto prípade sa to pohodovo posúva vpred. Teraz si to video prestrihneme, pretože tu na takto pri brehu aj tak nemôžem chodiť rýchlo. A výkon máme o kúsok vyšší ako tá základná Fabia. Zajtra ho poriadne preženieme, zatiaľ môžeš v komentároch hádať, na akú rýchlosť som ho rozgúľal.